Čoraz viac výskumov potvrdzuje, že negatívny postoj k starnutiu zvyšuje riziko demencie a srdcových chorôb. To sa nás týka, okrem teba, Tomáš, samozrejme. Nedávna štúdia zistila, že ľudia, ktorí sa cítili mladší, než bol ich skutočný vek, vykazovali menej známok starnutia mozgu a žijú v priemere o 7,5 roka dlhšie ako tí, ktorí mali negatívny postoj k starnutiu. Podľa odborníkov si treba napríklad dávať pozor na stereotypy v televíznych seriáloch. Keď sa napríklad stará herečka objaví v rozprávke ako zlá čarodejnica alebo ako nahnevaná, zábudlivá postava, táto negativita vyvodzuje, že staroba je niečo, čoho sa treba báť. Kto túto deformáciu pochopí iba ako nadsádzku, bude žiť dlhšie a šťastnejšie. No? Tie slovenské rozprávky sú také deprimujúce a treba s tým niečo urobiť. Viete, už ako dieťa som si predstavoval Perníková chalúbka, teraz Janko a Marienka idú a najprv akože nič a potom tá škarda, zlá čarodenica ich na lopatu a šup. Si predstavte, že by to bola miesto tej škaredej starej čarodenice, by tam bola z Playboyu, ten zajačík, hore bez. No tak, ak s akou radosťou by Janko vyskočil na tú lopatu, Marienku by strčil do pece a hneď za to tá rozprávka mala iné dimenzie. Alebo keď tá Maruška, či pastorkyňa, alebo ako sa volala, stretla starúčkeho, vedchého starca a ten hovorí, dievčatko, daj mi napiť vodu, ja ti splním želania a nejakú, niečo ti vyčarujem a tak. No, smutné, nie? Ale keby stretla mladého, nahého, svalnatého mladíka s mimoriadne veľkým zvončekom. A on by povedal, dievčatko, pomôž mi, mne sa takto ťažko prediera tým hustým lesom. No, nebolo by to vzrušujúcejšie. No, treba prepísať tie rozprávky. Dobre sa ti žartuje o starých ľuďoch, však ty si ešte mladý. Ja som sedela v električke a prišiel revizor a pýtal si odo mňa lístok. A ja hovorím, však sa na mňa pozrite, ja už lístok nepotrebujem. A on hovorí, však ja vidím, no len som vás chcel potešiť. Ja moju starú mamu tiež vždy poteším, keď ju oklamem, že dobre vyzerá. Ja keď sa ma pýtajú, že v jakej zostave tu sme, tak nikdy nehovorím, že som tu tretí najstarší. Ja vždy hovorím, že som tu tretí najmladší. No, ale naozaj staroba niekedy tých ľudí poznačí celkom zretelne. Minule rozoberali som zachytil, že ako vyzerá frontman Rolling Stones, Mick Jagger, že má také rýhy po tvári. To už nie sú vrásky, to sú také, ako keby mu tam pluhom prešli. A on to vysvetľoval tak, že to má od smiechu. A jedna hudobná kritička povedala, to nie je od smiechu. Na svete nič nie je také smiešné. Pamätáte sa, cez jak zúrila tu tá veľká pandémia a všetci sme tak boli doma a ja som sa, tak sme trošku sme sa opustili, spustili sme, ja som mal bradu, tu mi vyrástli vlasy okolo. Inak ti zostala. Ale ja som mal vlasy tu na okolo plešin, však aj tak nechodím von. A tak som sa zahrával s tou myšlienkou, viete, lebo vtedy sa ťažko chodilo nakupovať. Pôjdem ja v tých doobedných hodinách, čo bolo len pre seniorov vyhradené, že keď trošku nafilmujem aj tú chôdzu s tým vozíkom, že možno mi to prejde. On si vraví, ne, nepodvádzaj, neuverili by ti to, aj tak nevyzeráš tak staro. Tak som nešiel, išiel som až po tej 11. A jak som prišiel k tomu, k tej pokrenčilu, na mňa pozerá, a vy čo teraz, vy ste mohli aj ráno prísť. A ja som... Tušila. Hneď som sa oholil, keď som prišiel domov. Inak, to sa ľahko povie, že byť optimistický, keď človek stárne a nerobiť si z toho nič, keď sa ráno zobudíte nie a každé ráno o jednu vrásku viac a na trikrát vstávate z postela a tak, ale ja sa snažím, naozaj snažím sa, ako sa to hovorí, že dôstojne stárnuť a prijímať to tak, ako to v živote ide. No ale potom sa stane taká vec, hej, že dostanem ponuku na filmovačku, na postavu filmovú, český film Andílek na nervy, tak si hovorím, ježiš, herecké ambície, splní sa mi tak celá šťastná, dostanem scenár a tam ja som mala hrať takú sociálnu pracovničku a tam bolo napísané sociálni pracovnice.
korpulentní, nepříjemná starší dáma s kachním krokem. A bolo po optimizme. Mňa si vybrali, chápeš? Peňa, ale ak ti to pomôže, zahral si to fantasticky. Je mi to také prirodzené.